Dámy a páni, pozdravujeme dneska z Lučenca. A čo? Náš nový partner Devergo. Devergo. A pozrite čo, sme mali možnosť si z krásneho obchodíku povyberať. Krásne veci budete vidieť, ako Devergo veci na členoch skupiny Madova, na Jurajovi a Ladislavovi vyzerajú. A pozrite sa, dámy nás obsluhovali. Bea, ahoj. Ahoj. To je vedúca, pozor, majiteľová, to nie je len tak. A tuto dievčence Andy a Emeše. Emeše sme zistili, a čo sú také hamblivé? Také boli chutné, keď sme skúšali teraz také hamblivé, že ajajajajaj. Veľmi podarené boli. Emeše, nevieme, ako je po slovensky, ale také cukrikové veci sme si vybrali od Deverga, že sa odpadnete všetci. Že sa odpadnete, že to dobo hovorím. Juraj, ako si bol spokojný, hovor. Ja som veľmi spokojný, ono keď budete niekedy v Lučenci, kde to máme ešte v Rimavskej Sobote, aj vo Filakove. Kde máte, pani majiteľo? Aj vo Filakove, keď si budete chcieť vyberať dobré oblečenie, tak aby ste vyzerali šik, aby ste vyzerali mlado a moderne, tak určite v Lučenci zabehnite do obchodného centra Galéria, tu nájdete na druhom poschodí taký tento milý chutný obchodík. Alebo v Rimavskej Sobote na pešej zóne. Áno, hovor ďalej, počujeme ťa. A vo Filakove predpokladám tiež niekde v centre to bude tam. Neviem, tam sme ešte neboli. Tam sme ešte neboli, ale dostaneme sa kade tade. A budete vidieť fotky, to keď na nás vyzerá dobre, dámy a páni, my nie sme teraz až taký úplne super vypracovaní, ale nie sme zlí, hej, pozor, nie sme zlí, ale vyzeráme tip-top. Hej, omladí sme ho minimálne 15-20 rokov, takže super. Takže ženy, ďakujeme krásne, zakývajte nám, čau, ahoj. Čaute.